Údržba. Všetky systémy vetrania vyžadujú určitú úroveň údržby, vrátane čistenia a výmeny filtrov. Zistite, aké sú požiadavky na údržbu a či ich dokážete sami zvládnuť, alebo budete potrebovať pravidelnú odbornú údržbu. Hovorí sa, že zhruba po 5 alebo po 10 rokoch, podľa toho, v akom prostredí bývate, je dobré prečistiť si rozvody. A ktoré rozvody sa čistia lepšie, o tom si tiež povieme. Rozvody pre vetranie rodinných domov sú dva typy rozvodov. Naľavo máme stromčekový, čo je vlastne klasický systém pre vzduchotechniku. Napravo máme lúčový. Pri tom stromčekovom sa ťažšie realizuje to, že vy si dáte z tejto strany nejaký čistiaci kus, v podstate takú metličku, a ako to nasmerujete sem. Skutočne, kdežto pri tom lúčovom máte jeden bod, druhý bod. Pri čistení, pustím vám aj na to video, sa vlastne z jedného bodu do druhého bodu prechádza takou metličkou na strune, aby vlastne premietla to, aby vlastne povymetala tak ako komínárska štietka tie rozvody a zároveň to, čo odmetie, prúd vzduchu spôsobený vysávačom odvedie do vysávača. Ano, čiže v tom je ten lúčový systém lepší. Je lepší aj na zaregulovanie, to, čo som vám ukazoval, pretože tu v tom rozdeľovači, my máme tlmič s rozdeľovačom, sa vložia také elementy, ktoré sa nastavia, aby do každého priestoru ste dostali to projektované množstvo vetraného vzduchu.